máš suchú pleť, citlivú, poškodenú, alebo chceš mať len efekt krásnej, zdravej, hydratovanej pleti, to podľa mňa chce každý. A teraz je trendy glass skin sa to volá, takže pleť, ktorá naozaj je žiarivá. Určite ti na to odporúčam našu novú masku. Ja ju mám skôr, bude v predaji až od 16.4. Ukážem vám, je taká krémová, ale čo je perfektné, keďže my ženy sa radi ponáhľame, táto maska sa dá dať na celú noc a môžete s ňou ísť spať. Je taká krémová, čiže trošku vyzerá ako krém, ale ja keď som si ju vlastne včera dala, tak ten krém alebo tá maska sa mi akoby počase vsiakla, takže vôbec ju na tej pleti nebolo vidno. Na začiatku kľudne môžete vyzerať takto ako táto dáma, ale potom teda bude priesvitná, no a môžete si kľudne neskôr na ňu dať aj nočný krém a ona v noci teda pracuje, čo je výborné, tak jej také hlavné funkcie sú tá hydratácia, obsahuje glycerín, kyselinu hyaluronovú, to sú také hlavné hydratačné zložky, obsahuje aj bambucké maslo, čo je teda veľmi výživné tiež na hydratáciu, takú výživu, také zjemnenie tej pleti a čo je teraz veľmi také aj trendy, je zase, že ochrana kožnej bariéry, aby tá pleť naozaj bola zdravá a neničili ju tie vonkajšie vplyvy, takže to tam je všetko tiež zahrnuté. Mne sa veľmi páči, že je tam pantenol, pretože ja mám takú pleť trošku aj citlivú na slnko, takže už to prvé jarné slniečko, ja už som cítila cez veľkú noc, že už som mala trošku červené líca, takže ten pantenol vám vlastne krásne zjemní tú pokožku a upokojí ju. A je tam aj vitamín E a to je teda vitamín krásy, takže je to aj na trošku taký boj proti starnutiu. Takže ja ju mám veľmi rada, skúšala som ju fakt len včera, veľa som o nej už čítala, ale veľmi som si ju zamilovala, bola som veľmi zvedavá na ten pocit a naozaj ráno, keď sa zobudíte, ako keby tie zvyšky tej masky necítite, ale keď sa umývate normálne s vodou, tak tá pleť začne byť taká úplne taká akože hladká, hebká, že fakt sa mi to veľmi páči a naozaj si myslím, že to aj vidno na mne, že tá pleť je proste taká žiarivá. Takže to je odteraz môj ďalší najobľúbenejší produkt. Bude teda v stálej ponuke, takže to je super, že si ju môžeme dopriať a myslím si, že je to aj pre ženy, pre mužov, naozaj aj pre tých našich tínedžerov, proste pre každého, kto chce tú pleť zhydratovať a mať ju zdravú. Takže ak by ste ju chceli samozrejme vyskúšať, tak mi dajte vedieť. Rada sa s vami stretnem a ukážem vám ju.